Pre Savenciu pracujem už 6. rok. Začínal som ako pastorán na ovčine a mimo sezóny som pracoval na sirárni. Pri práci v Savencii si dorábam vysokú školu. Som rád, že som sa v rámci praxe pozrel aj do mikrobiologického laboratória pod úsekom kvality. Znamenalo to pre mňa veľké obohatenie a nazbierané skúsenosti využívam na súčasnej pozícii nákupcu mlieka. Ako nákupca mlieka zabezpečujem dostatok krávskeho a ovčieho mlieka. Kontrolujem našich dodávateľov, či dodržujú podmienky welfare, hygienické štandardy a naše požiadavky na kvalitu mlieka. Popri kancelárskej práci chodívam aj do terénu, kde kontrolujeme, v akých podmienkach sú chované zvieratá. Väčšina mlieka pochádza z ekologických chovov a horských oblastí. Odoberáme napríklad z oblasti Liptova, Oravy, Spiša a Gemeru. Každý deň v práci je iný, takže mi nehrozí stereotyp. Považujem za jedinečné, že môžem vidieť celý priebeh výroby syrov pod značkou Liptov. Pri návštevách našich dodávateľov vidím podmienky, v akých chovajú kravy a skladujú mlieko. A som aj pri tom, kedy sa výsledný produkt rozváža na pulty obchodov. Som rád za stabilitu, ktorú mi Savencia poskytuje. Mimo iné oceňujem, že mám istotu platu bez meškania a výhovoriek. To nie je na Slovensku a konkrétne v Liptove a v iných podnikoch v súčasnej dobe bežné. Tiež oceňujem možnosť pracovať na sebe a zvyšovať si kvalifikáciu.